Túžiš po tých najkrajších a najzaujímavejších ženách, ale myslíš si, že na to potrebuješ veľa prachov, veľký dom, perfektné telo a bavoráka v garáži. Mám pre ťa vynikajúcu správu. Na to, aby si ženy priťahoval, chceli ťa a dokonca si ich udržal, nepotrebuješ ani jednu z týchto nespravodlivých výhod. K tomu je však potrebné, aby si prestal robiť veci, ktorými ženy odrádzaš. Som Michal Kopecký, zakladateľ najpopulárnejšieho slovenského blogu o balení a vzťahoch ako zbaliť SK a tvorca programu Magnet na ženy. No a pripravil som si pre teba seriál 10 vecí, ktoré znižujú tvoju hodnotu. Každá jedna z týchto chýb môže spôsobiť, že nezískaš a neudržíš si ženy, po akých túžiš. Ak sa chceš týmto veciam vyhnúť, tak pozeraj toto video až do konca. Chvíľka napätia. V poradí už 7 vecou, ktorá znižuje tvoju hodnotu, je pokiaľ vyčítaš ženám hlúposti. Kedysi som sa snažil ísť na ženy logikou. Naozaj ma štvalo, že meškali na stretnutie, alebo svoje stretnutie odriekli, alebo mi povedali, že niečo spravia, ale nespravili to. Alebo dokonca mi hovorili, že momentálne nikoho nechcú a už o týždeň boli s nejakým debilom. Vždy som im to nejako vytmavil. Cítil som sa ako hrdina, ktorý má pravdu a ona pochybila. Yes, ale aký to malo efekt? Ospravedlnila sa mi a chcela mi to vynahradiť. Prijala svoju chybu a uistila ma, že sa to už nebude opakovať. Ale prd. Keby som pokračoval touto cestou, tak v živote by som nezasunul. Nerobíš to náhodou aj ty? Kritizuješ ju za každú drobnosť, ktorú povedala alebo urobila. Všetko ofrfleš a nič ti nie je dobré. Meška chvíľku na stretnutie a ty jej to pripomenieš. Alebo ti nezavolala, keď ste sa na tom dohodli a jednoducho na to zavudla. Alebo odhlásila sa z Facebooku a vôbec sa s tebou nerozlúčila. Áno, toto všetko sa stávalo aj mne. Chlapom, ktorí mi píšu, ale dokonca mojim kamarátkam, ktoré mi píšu o chlapoch, a s ktorými sa stretávajú a ktorí robia pre nich chyby. OK, už asi tušíš, že vyčítať niečo ženám nebude ten najrozumnejší nápad. Ale čo by si mal robiť miesto toho? Jednoducho nepodláhni pokušeniu vyčítať jej ktorúkoľvek z týchto vecí, ktoré som ti pred chvíľkou opisoval. Ako náhle by si to spravil, tak ona sa len postaví do obrannej pozície, bude sa obhajovať, neprizná si, že by spravila nejakú chybu a dokonca na teba zaútočí. Životná pravda, na ktorú som už dávnejšie prišiel, je, že ľudia si naozaj nemyslia, že by spravili niečo zlé alebo že by spravili niekde chybu. Pokiaľ poukáže na ich chybu, tak oni sa prirodzene iba začnú brániť. Napríklad je taký Al Capone, jeden z najväčších zločincov začiatkov 20. storočia, ktorý vykrádal banky, si o sebe nemyslel, že robí nejakú chybu alebo že robí niečo zlé. Tiež mal akési ospravedlenia a dôvody toho, a prečo robí to, čo robil. Takisto ako Robin Hood alebo Janoši, ktorí brali bohatým a dávali chudobným. Presne to isté je to aj so ženami. Pokiaľ ty poukážeš na nejakú chybu, ktorú spravila, niečo jej vyčítaš, začneš ju povedzme kritizovať, tak ona si nemyslí, že by spravila nejakú chybu alebo že by sa niečo zlého dopustila. Úprimne povedané, je to len tvoj problém. Keď mieška na stretnutie, alebo ti nezavolá, alebo odriekne tvoje stretnutie, alebo sa baví s niekým iným, s nejakým iným chlapom, a tebe to vadí, tak koho je to problém? Je to len tvoj problém. Ona si totiž to nemyslí, že je to niečo zlé, neľudské, chybné, a ty by si jej to z toho dôvodu nemal vôbec pripomínať, pretože ona sama si to nemyslí. Čiže to, čo z toho vyplýva, je, aby si prestal ľuďom a ženám vyčítať hlúposti. Jediné, čo môžeš zmeniť, je tvoj postoj k danej veci. Nedávaj ženám najavo, že ti na nich niečo vadí. V ďalšom videu tejto série sa pozrieme už v poradí na 8. vec, ktorá znižuje tvoju hodnotu. Tváriš sa pri ženách, že si majster sveta, že si dokonalý a všetko vieš. V ďalšom videu si pozrieme, ako skutočne toto tvoje správanie ženy vnímajú a prečo si tým vlastne škodíš. Prezraď mi tvoj názor na toto video. Aké sú tvoje skúsenosti s tým, že si žene niečo vyčítal, že si ju kritizoval? Bránila sa alebo naopak uznala svoju chybu? Napíš mi svoje skúsenosti. Ak sa ti video páčilo, pomohlo ti a dalo ti iný pohľad na vec, tak sprav pre mňa jednu malú láskavosť. Zdieľaj ho so svojimi priateľmi, pretože nikdy nevieš, komu môžeš pomôcť. Využij na to moje tlačidlá, ktoré sú okolo tohto videa, takže pokojne ho zdieľaj. Ak chceš získať prístup k ďalším videám z tejto série, alebo k ďalším sériám, ktoré mám pre teba ešte len pripravené, tak sa prihlás na odber tohto kanálu, pretože informácie o tom, keď uvoľním ďalšie video, získáš až následne. No mám pre teba ešte jednu vec. 5-dielny videokurs priťahovania žien zdarma s názvom Magnet na ženy.
Ak chceš k nemu získať prístup, tak klikni na odkaz pod týmto videom, zadaj svoj e-mail a pozri si už prvé nadúpané video, ktoré tam hneď na teba čaká. No a ja už len dodám na záver, nenaháňaj sa za ženami. Nauč sa ich priťahovať úplne prirodzene a staň sa magnetom na ženy.